On mňa zabije! Pomoc! Rozárku do mojej starostlivosti a od teba alimenty. To je naposledy, co som nejakou ženu požádal o ruku. Chcela by ste si za muže vysloužilého policistu v důchodu? Bude to královská podívaná. Nemusíte sa báť, všetko dopadne tak, ako má. Do posledného detailu. A kde máte svědka? Finále koprodukčného seriálu RTVS a Českej televízie Strážmajster Topinka. V premiére v nedeľu o 20:30 na Jednotke.